Ale však čo je na tom, aby som sa tam zliezol. Poď, daj to si. Ideme ťa. Ježiš. To je... Eduard Veterný. Poďu. Rýchlo to prebehni, šprintom. Toto je nejaké tenké, papi. Není to tenké, tak pôjde. Už nie je do úniku. Ale není to aj taká výška. Kaká je to? To není taká výška. To by si spadol. No ideš ty. Jak ty si do strany, ty? Ale prosím ťa, ty kašo. Teraz sa ti dobre ide, keď už som to odskúšal. Máš to natočené? No. Ukáž.